Kláštor Mária Čalát pri Nových Zámkoch bol dlhé stáročia centrom kultúry a vzdelanosti južného Slovenska. Stal sa svedkom veľkých prelomových udalostí. Nezničili ho však turecké vpády, napoleonské vojská ani dve svetové vojny. Na lopatky ho položila až dnešná doba. Kláštor Mária Čalát založil v 15. storočí rád Paulínov. Mnísi z tohto rádu boli nesmierne vzdelaní a vzdelanie sa pokúšali preniesť aj na miestnych ľudí. Dbali aj na školstvo, aj na nejaké, v tomto mali omše, slúžili v tých kaplnkách svojich, aj oni, hovorím, mali všeobecne aj tú duchovnú kultúru, ale aj hospodárstvo. Paulíni tu postupne vybudovali svoje sídlo s honosným dvojvežovým kostolom, termálnymi kúpeľmi a botanickou záhradou. A toto bol kláštorný kostol Pavlínov, ktorý nazývali bazilika, pretože bol veľký, mohutný a je teda vybavený, krásny kostol. Pod kláštorom je dodnes sieť unikátnych podzemných chodieb. Miestni ľudia tu nachádzali útočisko počas vojen s Turkami. Doposiaľ neboli riadne zmapované. Prvá rana kláštoru prišla, keď zrušili rád Paulínov a mnísi museli kláštor opustiť. O niečo neskôr prišiel ďalší úder. V polovici 19. storočia po zásahu blesku kláštor vyhorel. Zrekonštruovali ho, ale nikdy už nezažil svoju pôvodnú slávu. Po tom požiari, keď to trošku opravili, sa už to používalo ako sklad obilia, sípka a mali tu, myslím, aj tabak, tu sušili a takéto ako skladište z toho kostola. Tie oltár a ďalšie tieto náležitosti, ktoré tu boli, kalichy, orgán a ďalšie, to sa prenieslo lavice do ďalších kostolov. Ako skladisko prežil Mária Čalát obe svetové vojny. S nástupom komunizmu tu vytvorili tzv. Štátny majetok. Z kláštora sa tak stali na celé 2 desaťročia priestory pre chov koní a dobytka, sklady obilia, maštale, ale aj kancelárie, byty pre rodiny zamestnancov a škola pre ich deti. Okolo 15-20 detí chodilo do školy tu. Bola tu nahore škola, chodili tu do školy, tu nám bola jedáleň, kuchyňa. Jedným zo školákov bol aj tento muž. V Mária Čaláde strávil celé detstvo. Keď dnes vidí zrútenú pýchu južného Slovenska, ťažko hľadá slová. Ja mám infarktovú situáciu, keď to vidím. Moje nervy. Tu som Igora učil chodiť. Ešte kabinet. Ten akože je. Klemba, ale nič viac. A tu boli ďalšie byty, tu sme bývali my, bola kedy. Tu bola kuchyňa, tam jedna izba, druhá izba, tretia izba. Tu sme mali všetko prakticky. Mimo obchodu, jasná vec, že potraviny sa chodili kupovať do Loviec, ale ostatné bolo tu všetko. Od mlieka, kravy sa chovali a tak ďalej. Takže tu bolo ozaj vynikajúco. Poslední obyvatelia opustili Mária Čalát v 70. rokoch, potom ako bol bývalý kláštor vyhlásený za kultúrno-historickú pamiatku. Dnešní 50-tnici radi spomínajú na Mária Čalát ako na neskoršie dejisko letných mládežnických festivalov. A toto, jak vidíte, to bolo plné ľudí celého okolia. A teraz, čo? Hrúza, strach. Na sklonku 80. rokov zas prišla idea postaviť tu rekreačné zariadenie. Lenže aj v tomto prípade už ostalo len pri slovách. Po novembri 89 vrátili Mária Čalát cirkvi. Odvtedy je z roka na rok v horšom stave. Ľudia postupne rozobrali strechu, zariadenie, múry. Z niekdajšej slávy je tak ruina, ťažisko pálenej tehly, škridiel a boisko paintballovej vojny. Ešte mu dám 2-3 roky a padne to dole. Všetko. Alebo to rozeberú zase. Zlodeji. Toto je... No, ťažko mi na srdci, ja ti poviem tak. No, neviem, hovorím, kto je vinovatý. Či aj všetci sme vinovatí k tomu, že prečo to takto dopadlo, neviem. Ťažko pochopiť. Zdeněk je nevidiaci. Napriek svojmu handicapu študuje na Viedenskej univerzite a športuje. Ako sa to dá?
Za volantom stačí zavrieť oči na 1 sekundu a môžete umrieť. Viete, ako sa dá vyhnúť mikrospánku? Tieto témy uvidíte ale až v zajtrajšom Reflexe. Dnes vám želám pekný večer.